Sláva Isusu Christu. Sláva Isusu Christu. Sláva Bohu. Milí naši sledovatelia ja vítam vás pri 88. pokračovaní nášho podcastu Život našej cerkvy. Dnešný podcast bude na tému a tou témou je Všeobecný list svätého Apoštola Jakuba. O tomto liste sa porozprávame s otcom Protojerejom Štefanom Pružinským, duchovným správcom pravoslavnej církevnej obce v Spiske Novej Vsi, ktorý sa už niekoľko rokov týmto listom zaoberá a naozaj o ňom vie veľmi veľa. E, hneď na začiatok by som položil prvú otázku teda, e, prečo sa menuješ tomu listu, ako, ako vznikla tá myšlienka robiť výklad práve na tento list? Myšlienka robiť výklad na tento list vznikla z dvoch príčin. A prvá príčina je, že ma zaujal fenomen tzv. všeobecných listov. Môžeme potom sa porozprávať o tom, prečo sa volajú všeobecné a, a ako ten názov vznikol a prečo. No a druhá, druhá príčina boli témy, ktoré sa v ňom vyskytujú. Ako sa zhodujú aj tí, ktorí vysvetľujú tento list, exegeti, tak on vyzerá doslova ako by zbierka kázni. Že je tam veľmi veľa rôznych tém, ktoré zdanlivo niekedy skoro až ako by nesúvisia, ale oni súvisia, alebo v duchovnom živote všetko so všetkým súvisí, ale naozaj je tam, je tam veľké množstvo veľmi podstatných a veľmi zaujímavých tém, čiže nie je to list iba o nejakej jednej, dvoch témach, ale riešia sa tam všelijaké sväté tajiny, riešia sa tam rôzne javy v duchovnom živote, riešia sa tam rôzne historické javy, čili aké pojmy veľmi dôležité, ako je viera napríklad, hej, alebo otázka jazyka, otázka spokušení, otázka bohatstva chudoby, otázka choroby, modlitby a, a nespočetné množstvo ďalších tém, ktoré sú úplne bytostne naj, jeden z najdôležitejších v kresťanskom živote. Uh -huh. A čo všetko teda vieme o Apoštolovi Jakubovi? Kým bol, ako bol, po, ako bol povolaný, teda aké možno mal iné povolanie popri tom? Uh -huh. To je celá uh, kapitola uh, o tom by sa, alebo uh, celá veda, alebo by som to nazval. Uh -huh. Ak súhlasíš, teda išli by sme tak chronologicky. Áno, áno, áno. Takže uh, uh -huh. autor na listu Apoštola Jakuba uh, bol to jeden zo synov Jozefa, spravodlivého Jozefa, ktorého všetci dobre poznáme, ktorý mal štyroch synov a dve dcery. No a jeden z týchto jeho synov sa volal Jakub. A on všetci títo, všetky tieto deti Jozefa, keď Jozef ovdovel, keď jeho žena zomrela, a potom ako 80-ročný starec, keď Jozef bol zasnúbený s Mariou formálne, aby Mariu neukameňovali, pretože nikto nechápal počatie z Ducha Svetého, aj to bolo pre ľudí nepochopiteľné, tak by ju chápali ako, že má nemanželské dieťa. Tak tým pádom bolo potrebné ju s niekým zasnúbiť. No a Boh k tejto službe povolal práve Jozefa, ktorý mal vtedy 80 rokov. No a tento Jozef, ktorý mal tie 6 detí, tých 6 detí z predchádzajúceho manželstva, kde žena zomrela, tak tieto všetky deti, 6, sa stali nevlastnými súrodencami Isusa Krista. A preto ich voláme aj ako bratia hospodinovi, alebo konca sestry. No a... Môžeme si ich mena, prípadne povedať aj meno manželky. Uh -huh. Takže bol to Jakub, Jozes, nie Jozef, ale Jozes, mm. Šimon, Júda a potom dve cery, ale tie cery neviem, či presne trafím, či si dobre pamätám, malo, malo by to byť Salome a Marfa. Ale mm. môžem sa miliť mierne. Tí synovia sú určite, tak ako som hovoril. Mm. No a veľmi, druhá väčšina z nich sa zapísali cirkevnej histórii veľmi hlboko. na <coughs> Jakub sa stal prvým jeruzalemským biskupom. A apoštol Juda jeho brat sa stal dokonca jedným z 12 apoštolov. Šimon, tretí brat, sa stal druhým jeruzalemským biskupom. Akurát o Jozesovi veľmi nič nevieme. No a no. sestra zase, Salome, podľa niektorých, podľa niektorých teda historikov existuje názor, že je matkou Apoštola Jana a Jakuba, iného Jakuba, ZBDO. Čiže veľké množstvo Apoštolov pochádzalo z tejto rodiny, by sa dalo povedať. No Apoštol Jakub bol jedným z tých bratov, ktorí mali s Isusom Christom najbližší a najvrelejší, najkrajší vzťah. Rastli spolu od malička. A hoci Jakub bol starší fyzicky, ale zároveň... Vieme o koľko od Hristova bol starší? Ja neviem presne o koľko. Mm -hmm. Myslím, že sa to nevie ani takto presne určite. Mm -hmm. No a tento jeho pekný vzťah ku Christovi sa prijavil napríklad tým, že keď Maria s Jozefom utekali pred Herodesom do Egypta, a tak uh, Jakub išiel s nimi, aj sa zobrazuje takto na ikonách a pomáhal im na tejto ťažkej ceste. Mm -hmm. Ej, tam ich uh, údajne ochraň, ochránilo v Afrike jedno staré proroctvo, ktoré uh, bolo vyrieknuté, že keď, uvidíte, že keď niekto uvidí ísť pannu s malým dieťaťom na oslikovi, takže aby jej neublížil. Že to je niekto veľmi významný. Je tak, ako tam sa tak uh, proste v, bola taká viera, je to niekto veľmi významný a že im nesmú ublížiť. Mm -hmm. No a, a takto spolu rastli A potom, keď prišla, a prišla reč medzi súrodencami o tom, že ako sa bude deliť dedictvo, tak ostatní bratia nemali vôľu sa podeliť o Jozefove dedictvo s Isusom Kristom, lebo tvrdili, že oni nevlastní. Mm -hmm. A jediný apoštol Jakub chcel, ale aby nejako neukrátil ostatných bratov o podiel na dedictve, tak povedal, že Christovi prenecháva polovicu svojho podielu. Takže e, mhm. ponechal si len ten svoj a polovičku povedal, že prenechá Christovi, ale Christov to samozrejme nepotreboval, lebo on nevlastnil nič, ani nechcel nič vlastniť. Nemal kde hlavu skloniť, on ne, nemal skutočne nič, že taká bola Božia vôľa, aby bol nemajetný, hoci je nebo jeho trónom a zem jeho podnožkou, ale aj, aby ukázal, že nám neprišiel nič vziať, ale všetko darovať, tak nemal nejaký majetok v tomto našom mm. zmysle moje, tvoje. Hej, hoci Jan Zlatosti hovorí, že všetko nešťastie na, na tejto zeme pochádza zo slov moje a tvoje že sme si všetko takto podelili a, a teraz je toto je iba moje a toto je iba tvoje a tak ďalej. Ano, takže a Christos nejako nestal o nejaké dedictva, ale bol to pekný postoj apoštola Jakuba, na ktorý sa takto ku Kristovi pekne zachoval. A všetci bratia, alebo no, nie všetci, a niektorí z tých bratov mali problém s vierou. Zdá sa, že Apoštol Juda napríklad uveril, musel uveriť skôr, nakoľko sa stal jedným z 12 Apoštolov. Niektorým to trvalo dlhšie, niektorí sa píše, že uverili až po vzkriesení. Do vzkriesenia mali nejakú, nejakú ťažkosť uveriť Isusa Krista, ktorý, s ktorým rástli ako s obyčajným človekom. A naraz Kristus 3 roky pred svojou smrťou začal zjavovať svoje božstvo a to im išlo ťažšie, nakoľko ho veľmi dobre poznali ako človeka na 100%. Mm -hmm. Lebo bola taká božia voľa, že Isus Hristos mal byť 100% človekom úplne vo všetkom. Čiže to bolo aj pochopiteľné. On 30 rokov úplne skrýval všetko božské. Nič nesmelo byť vidno. No a preto je to aj prirodzené, že naraz taký prelom nemohol u nich nastať zo dňa na deň. Hej, že to a ako potom je, ako uventis, Na základe čoho? Skresenia. Skresenia aj. Skresenie aj. bolo také už, že a, úplne nevyvratiteľné. Hej. Aj. A, a poštolovi Jakubovi sa osobitne špeciálne Jezus Hristos dokonca Zjavol, čím ako keby sa potvrdzuje ich taký mimoriadný vzťah. Medzi. Uh -huh, uh -huh. A spája sa s jeho povolaním nejaký príbeh, nejaká udalosť, alebo tým, že mali tak blízky vzťah, to bolo prirodzené, že teda ho nasledoval a bol jeho učenikom. Ne, Nepoznám nejaký špeciálny príbeh o tom, že akým spôsobom bol uh, povolaný. Uh -huh. Len uh, sa stal jedným zo 70 poštolov. Uh -huh. Snad je tam taká... Uh, Otázka vzniká, keďže Isus Hristos si 70. apoštolov vyvolil ešte pred skriesením, ako je možné, že apoštol Jakub jeden z nich, keď on uveril až po skriesení. E, tak táto dilema sa rieši vlastne tým, týmto spôsobom, že niektorí zo 70. apoštolov odpadli. E, napríklad diakon Nikolaj e, odpadol a namiesto týchto odpadlíkov potom boli doplňaní noví aby ten okruh 70 zostal zachovaný. A tak sa apoštol Jakub dostal do toho počtu, hoci aj neskôr. A môžeš ďalej povedať, vlastne, že by sme mali uzavrieť túto kapitolu životopisu alebo života svätého Jakuba? No, apoštol Jakub sa stal teda prvým jeruzalemským biskupom po dostupenie Svetého Ducha, hej, sa vlastne losovalo a skladali sa ruky na tých jednotlivých apoštolov, posielali sa do sveta, každý do nejakej krajiny, kde Boh Svetým Duchom ukázal, že majú ho poslať. No a apoštol Jakub bol ustanovený, že on má zostať v Jeruzaleme a stať sa jeruzalemským biskupom. Kým 12 apoštolí nebývali biskupmi, oni si plnili apoštolskú službu v zmysle misionárskej služby, čiže oni museli chodiť po celom svete a veľmi krátko sa zvykli zdržiavať maximálne možno rok a pol, hej, to už bol maximum niekde a potom išli ďalej aj to len, keď sa niečo také ich zdržalo hej, na nejakom mieste, inak to trvalo iba pár mesiacov. No a Apoštol Jakub, ako jeden zo 70. -tých apoštolov, tak z nich boli už aj biskupy, ktorí dostali nejakú eparchiu, by sme dneska povedali, alebo katedru biskupskú. No a on už bol viazaný na to miesto, hej, čiže on už nechodil potom po svete, ale sa staral o zverenú pástvu. A ako jeruzalemský biskup napísal prvú liturgiu. Logicky keďže Jeruzalém má tie cerkve Božie žilište, prvá miestna církev, prvá farnosť a Jakub ako prvý biskup, on musel dať tejto cirkvi poriadok služenia Eucharistie. Uh -huh. Ako každý, každá miestna církev v tej uh -huh. dobe musela mať nejakú liturgiu a ešte to nebolo nejako celkom ujednotené. Vznikali rôzne liturgie. Tak v Jeruzaleme sa slúžila Jakubova liturgia. No a podľa určitých podľa tradi tradície a to bolo tak, že na, v nedeľu zostúpil na, na cirkev e, svätý duch. V pondelok urobili jele pomazanie, o ktorom sa inak píše tiež v liste apoštola Jakuba v pondelok, v útorok, e, posvetili prestol a v stredu sa prvýkrát slúžila liturgia apoštola mm -hmm. Jakuba. No a jeden z konštantinopolských e, patriarchov žiak svätého Jana Zlatoustého, Proklos, hovorí, že z tejto Jakubovej liturgie, táto Jakubová liturgia bola základom pre vznik ďalších liturgií, napríklad aj svätého Jana Zlatoustého a svätého Vasíla Veľkého. A slúži sa táto liturgia ešte v niektorých štátoch, alebo už skôr nie? Táto liturgia sa áno slúži. Slúži sa v Jeruzaleme napríklad na Deň pamiatky svätého Apoštola Jakuba a taktiež v niektorých miestnych cirkvách, ale tak raz, dvakrát do roka. aj väčšinou na, ten Deň pamiatky Apoštola Jakuba, ktoré sú dva, ktorá je dvakrát. Raz na jeho deň a druhýkrát na pamiatku 70. Apoštolov. Svetý Apoštol Jakub bol, čo to bola za osobnosť vlastne? Svetý Apoštol Jakub bol človek, ktorý bol už v židovskom narode mimoriadne ctený človek. Bol nazývaný spravodlivým, dokonca po hebrejsky ovlias, čo znamená hradba, múr, ktorý, ktorý, chránil akoby Izrael. Ľudia verili, že jeho spravodlivosť je ich akoby pokrovom, ktorý ich ochraňuje. Už za života takto. Hej? Už za života. No a keď ho potom nasilne zabili a, a prišla prvá židovská vojna, tak uh, Rímania proti Židom, tak tam um, mnohí hovorili, že je to Božie dopustenie za to, že zabili Jakuba. E, že uh, tak si ho vážili, že aj tie nešťastia potom pripisovali jeho nasilnej smrti. No a a vážili si ho až natoľko aj v chráme, že podľa tradície mu dovoľovali vstupovať nielen ako veľkňaz mohol raz do roka, ale on dokonca aj častejšie mohol vstupovať do veľsvetine v Jeruzalemskom chráme. No a ešte sa o ňom traduje, že mal také, tak často robil poklony pri modlitbách, že mal mozole na kolenách a na čele. Uh, ešte aj na čele, hey, ako keď poklony robil, a na kolenách, že mal mozole ako ťava. Aj ťava má zrejme na kolenách také nejaké mozolie, takže takto aj o Jakubovi sa tradovalo. No. Mm. A, takže taká veľmi vážená osoba. No a smrť nastala tak, že uh, on ako veľká autorita v Izraeli bol osobou, ktorá, ktorú vnímali veľmi citlivo uh, christovi priatelia aj christovi nepriatelia. No a christovým nepriateľom vadilo, že on uh, sa pridal na stranu christa potom po uh, vzkriesení. A tak sa ho snažili nejakým spôsobom, všetkými spôsobmi získať naspäť pre Starý zákon, aby odmietol kresťanstvo, aby odmietol christa a, a zostal... Judajistom zostal vlastne príslušníkom iba tej starozakonnej tradície, čo on nechcel, ale on sa s nimi nejako veľmi nehádal, išiel si svojou cestou za christom, bol tým biskupom a tak ďalej, ale oni mu predsa len povedali, že už mu začali aj vyhrážať a, a tak postupne, no ale mu povedali, že ak sa prihovorí na sviatok, a myslím, že to bol Sviatok Paschy v Jeruzaleme, keď tam prichádzali 100 tisíce ľudí do Jeruzalema. Keď sa prihovorí k ľuďom a im povie, e, aká je pravda podľa nich, hej, že vlastne proti Christovi, takže ho nechajú na pokoji. A dokonca, že ešte budú si ho vážiť a ctiť a tak ďalej. No a poštol Jakub povedal, že dobre, prihovorím sa, ale nepovedal, čo povie. Mm -hmm. Len súhlasil s tým príhovorom. No a v deň siatku, keď tam bol najviac národa, vyšiel na, na strešie chrámu, začal kázať, e, predniesol reč e, v prospech Krista, je o tom, že je on ten Mesiáš, ktorý mal prísť, že on je spasiteľ sveta, boho človek, e, ktorý sa zniesol na nebo a stal z mŕtvych a tak ďalej. Úplne všetko podobne, ako svätý Štefan rozprával o Christovi. A máme záznamy nejaký o tej jeho reči? celý ten životopis máme hlavne z cirkevnej kroniky, z cirkevnej histórie Eusebia Cezarejského. Je tam je mm. veľa záznamov o ňom. Hoci nie všetko, je úplne podrobne existujú aj mm. iné pramene. Či je niekde v plnosti tá reč, to neviem, ale sú také určité utržky z nej. No a on, keď tu kázeň povedal o Christovi, tak dokonca už počas kazne aj pribehli tí najatí nejakí vrahovia, ktorí ho zhodili z toho nastrešia chrámu dole na dlážbu. On ten pad prežil a začal sa modliť hej, zase podobne ako Svetý Štefan za, za, tých ľudí, ktorí za svojich nepriateľov a božích nepriateľov. No a vtedy prišiel nejaký muž, ktorý s valcom na, na Lisovanie platna, s tým dreveným valcom na lisovanie platna ho dobil na smrti tam na tom mieste. No takže mm -hmm. tak odovzal svoju dušu a stal sa mučenikom. Mm -hmm. A čo si ty najviac vážiš na poštovom Jakubovi po tom, čo si si preštudoval svoj život, list? je niečo, čo ťa tak inšpiruje alebo ti je vzorom? Vážim si to, že to, čo hovoril, aj robil, a že bol to... Človek nielen silnej viery, ale aj obrovskej morálky, zbožnosti, čistoty, duchovnosti, pretože sa modlil veľa, postil sa, bol verný Bohu a pritom všetkom dokázal rozlíšiť, čo je dočasné a čo je večné dokázal, a to muselo byť strašne ťažké, pri takom človeku, ktorého, si všetci, uctie, ktorého všetci uctievali a on bol v tom všetkom vychovaný a vyrástol vo všetkých tradíciách židovských, dokázal sa vzdať potom niektorých vecí, ktoré už išli proti, Je napríklad nutnosť obriesky pre pohanov. A on bol, jedn, on bol vlastne osoba, ktorá na apoštolskom sneme... E, verejne vyhlasila výsledok snemu, kde bolo povedané, že pohania už nemajú byť zväzovaní obrieskou. A, a, to bola pre nich alfa omega, ako u nás krst. A on sa dokázal tohto vzdať preto, lebo pochopil, že to, čo hovorí apoštol Pavol, že ak my dnes by sme sa chceli vrácať k starému zákonu, alebo ho dávať za povinnosť a jeho tieto obrady, tak potom Christus zbytočne zomrel. A to mu bolo jasné, že to sa nesmie stať. Keď raz Isus Christus nadviazal na starý zákon a neprišiel ho zrušiť, avšak obrady zmenil, tak on vedel rozlišiť to podstatné od menej podstatného, že Christus nezrušil ani Božie prikázania, ani vieru v jediného Boha, ani morálku, ani duchovnosť. Nič neprišiel zrušiť, ale a prišiel zrušiť niektoré vonkajšie formy uh, tej latrie, hej, toho úctievania Boha. Mm -hmm. No a tie už nemali byť krvavé. A obriezka je krvavá. Ani zvieratá nesmú sa už zabíjať. Ani obriezka sa nesmie robiť. Nič krvavé. No a on sa s tým potom stotožnil a dokázal, dokázal zaprieť svojím spôsobom všetky svoje telesné spomienky a možno nostalgie a neviem čo všetko za, za so svoj, svojimi tými takými nacionálnymi uh, koreňami a v mene vyšších cieľov, vyšších ideí, ktoré priniesol Isus Hristo za kresťanstvo. Uh -huh. A máš aj nejaký obľúbený verzi jeho istú? Tých je veľa. Hej. U, úplne naj, najdôležitejší verš, ktorý asi všetci poznajú, je, že viera bez skutkov je mŕtva. A to je veľmi dôležité. To v, ist, v istej dobe sa to stalo až natoľko bodom svaru alebo kameňom urazu, že vieme, že reformátori až odmietli Lizda poštole Jakuba presne kvôli tomuto veršu. Mne sa strašne páči na Jakubovi, že on sa ne, nedal na stranu žiadného extrému, že iba viera alebo iba skutky. Hej, lebo veľa ľudí je, ktorí hovoria, že stačí, že som dobrý a vieru nemusím mať, to je zlé. Alebo niekto hovorí, stačí, že verím a už nemusím to nejako dokazovať, zase zlé. Hej, u ňoho to všetko krásne spolu. Aj v živote, aj v učení sa doplňalo, Hej, že musí byť aj, aj viera, ale dokázaná skutkami. Hej, on aj hovorí, že... Keď máš vieru, ukáž mi ju zo skutkov. Ak mi nemôžeš ukázať zo skutkov, nemáš ju. Dobre, tak ďakujeme za taký ten úvod v súvislosti s týmto listom. Za opis života vlastne podrobný svätého Jakuba. A myslím si, že môžeme ísť konkrétne už k listu. Prečo bol list napísaný? List bol napísaný... sme asi už aj to. Hej, tak je taký hmm. názor, že to je, že to je vlastne zvierka jeho kázni, alebo takých vyňatkov z jeho kázni, hmm. ktoré boli zozvierané a potom poslané ako by vo forme obežníka do, do všetkých farností, ktoré patrili do tej jeho jeruzalemskej eparchie. A plus dokonca aj pre Židov v diaspore. Je to sa hneď v prvom verši hovorí, že 12 kmeňom izraelským v diaspore. Slovo diaspora znamená rozosiatie, čiže všetkým židom rozosiatým po svete, ktorí pochádzajú z 12 židovských kmeňov, to znamená zo všetkých. No a do tejto diaspory sa dostali židia hlavne tým, že po po skončení babylonského zajatia sa zďaleka nevšetci vrátili naspäť do, do Izraela a niektorí zostali v Babylone alebo dokonca potom ešte išli ďalej a ďalej do rôznych krajín. Takže najprv to bolo také v podstate nedobrovoľné, aj to zajatie alebo vyhnanstvo, potom už aj dobrovoľne sa rozšírili po svete, no a poštul Jakub pamätal na všetkých, aj na tých, čo sú v Izraeli, v Jeruzaleme, aj na ostatných, ktorí boli rozosiatí po celom svete. No a chcel ich, chcel im napísať, chcel im dať pripomenúť týmto listom jednu asi takú najdôležitejšiu myšlienku, keby sme to mali zhrnúť do jednej vety, že nestačí viera, lebo židia z pravidla vieru mali, oni takto rastli, to bola ich identita. Ale oni nemali skutky. Do, uh, skutky viery. Nemali uh, častokrát morálku, Nemali pokoru. Nemali trpezlivosť. Nemali vytrvalosť. Nemali uh, úprimnú modlitbu. Nemali čistotu. Uh, a tak ďalej. A, a poštol Jakub uh, veľmi niekedy aj takto s láskou, bratia moji milovaní, a niekedy veľmi tvrdo postupne prechádza až do oslovenia. Vy, cudzoložníci a cudzoložnice, hej, uh, im uh, ich upozorňuje na to, že vraždíte a smilnite a nič nemáte a máte medzi sebou boje a roztržky a sváry a hadky a zavidíte si navzájom. A keď sa aj modlíte, nič nedostanete, lebo sa zle modlíte. A, a takto ich upozorňuje že aj tá modlitba je pre Boha nepriateľná, pretože majú medzi sebou doslova hovory vojny, ktoré až krvavé niekedy boli. Takže takto ich chcel upozorniť, že nestačí iba veriť správne v jediného Boha, ale musí byť aj život v súlade s touto vierou. A čo to teda znamená, že je to všeobecný list? No že je to Všeobecný list, znamená to, že to má dva, dve vysvetlenia. Jedno vysvetlenie, a to hlavné vysvetlenie je, že obsahuje Všeobecné témy určené pre všetkých kresťanov. Lebo to je pre všetkých. Či, je to, či sú to kresťania spomedzi židov alebo spomedzi pohanov, všetci máme svoju vieru dokazovať životom. Všetci sa máme modliť, všetci sa máme uh, byť trpezliví, a všetci máme byť pokorní. A to sú všetko témy úplne pre všetkých. Takže to je ten hlavný dôvod, prečo sa tento list nazýva Všeobecným, lebo je všeobecne zameraný a obsahuje všeobecné myšlienky, pravdy, témy. Druhý dôvod je, že podľa niektorých uh, exegetov uh, slovo uh, diaspora uh, v zmysle... 12 kmeňov Izraela treba chápať aj v zmysle nového Izraela, to znamená novozákonnej církvy, kresťanov, všetkých národností bez ohľadu na pôvod, že, že Apoštol Jakub mal na mysli nielen Izraelitov v zmysle tých Židov, etnických, ale aj v smysle Nového Izraela, to znamená všetkých kresťanov. Takže podľa vysvetlenia niektorých je tento list aj priamo adresovaný už všetkým kresťanom bez rozdielu. Mhm. Ja by som teraz spojil také dve otázky. Kedy a kde napísal list Svetý Apoštol Jakub a v akom jazyku bol napísaný list? E, tradične, úplne najtradičnejší datum taký je 59. rok. E, že tento list bol napísaný v Jeruzaleme samozrejme. No ale existujú aj trošičku také názory, že to bolo skôr alebo neskôr. Prvý názor je, že to bolo v roku 40 až 51, niekde v tomto období. A to by znamenalo, že je to prvý kresťanský spis. E, prvý spis novozákonnej Biblie. Hej, prvý spis Biblie nového zákona. A pretože pred 40. rokom nebolo napísané nič. Hej, a keď to, tento list by bol napísaný v 40. roku, čo není vylúčené, nakoľko bol to prvý biskup prvej miestnej cirkvi, tak napísal aj prvý list. Hej. A, takže to je jeden z takýchto názorov. A druhý názor je, že to nebolo v 59. roku, ale v 60. 61. Tam je len maličký posun rok a až dva. Niektorí hovoria, že to bolo neskôr. Ja si myslím, že veľmi pravdepodobné je vysvetlenie, že platia obidva tieto teórie, nakoľko s veľkou pravdepodobnosťou existovali dve verzie, aramejská a Grécka. A ním napísané? Nie. To je tiež otázka, že, ktorú napísal on. I niektorí hovoria, že on ako starý Žid, tak poviem, nemal problém to napísať v aramejskom a že potom to niekto preložil do grečtiny. Ale niektorí hovoria, že veľmi dobre ovládal aj grecký jazyk a nemal problém napísať to aj grecky a že to potom niekto preložil do aramejčiny. Hej, čiže to už sa asi nedozvieme. Dokonca teda sa nedozvieme ani ktorá bola prvá. Hej, lebo aj na to sú rôzne názory, že Prvá, niektorí hovoria, bola grécka, aramejská neskôr, ale a druhý zase opačne. A máme nejaké tieto dve verzie zachované? Že aké sú rozdiely medzi nimi? Uh, my v princípe uh, nemáme ani jeden jediný originál z ani jednej knihy z Svetého písma, ani starého, ani nového zákona. Uh, všetko sú to opisy, uh, avšak tieto opisy sú veľmi staré, uh, z, už zo začiatku druhého storočia alebo z prelomu prvého a druhého storočia. Čiže hneď druhá kopia je, uh, už môžu byť zachované aj dodnes, uh, ale nie sú to autografy, nie sú to úplne tie originály. A zrejme, ja si myslím, že nič nie je náhoda, na všetko je Božia voľa, aby sme sa ne, neupínali na nejaké papirusy a na nejaké pergameny, ale aby sme vedeli, že uh, ako hovoril Bulgákov, že tradícia je svedomie církvy. My to musíme poznať zo svedomia, my to musíme v cirkvi takto cítiť, takto si to odovzdávať a nespoliať sa na nejaké papiere. Toto bola v podstate tiež jedna otázka, čo som sa chcel opýtať, že uh, ako je to, lebo sú také všelijaké, hlavne tí ľudia, ktorí sa tak zvlášť zaoberajú. Uh, svetým písmom, všelijaké také, taký plač nad tým, že sa na nič nám nezachovalo, je známy ten list a poštola Pavla a tak ďalej, hej, že čo to je, či to je ten, niektorý z listov alebo nie a prečo sa určite, že viac napísal a tak ďalej. Častočne si už načrtol, aký je pohľad cirkvy na to, že že, že, že vlastne niečo máme, niečo nemáme a tak ďalej. Uh, keďže dajme tomu, že list poštole Jakuba vznikol v 40. alebo 41. roku, tak církev 7 až 8 rokov znamená, že nemala napísané ani písmenko a krásne žila. Čiže to neznamená, že nemala sväté písmo, ona ho mala, ale mala ho v tradícii, ona ho mala vo svojom svedomí, ona ho mala vo svojom živote. Všetko, tú, všetko to podanie, Všetky tie evangelia, všetky tie evangeliové zvesti, církev si odovzdávala a verila v nich a prežívala ich, ale nemala ani čiarku napísanú. A prvé spisy vznikajú až 7-8 rokov po Kristovom na nebo a po zostúpení Svätého Ducha. No a predsa církvi nič nechybalo, pretože my nie sme závisli na nejakých papieroch, ani papirusoch. Aj dodnes, keď by sme chceli niečo dokázať a my to nikdy nedokážeme nejakou historickou kritikou, ani literárnym výskumom, ani niečím. Toto sú pomocné vedy, ktoré nám veľa pomáhajú, sú to užitočné veci, veľa vecí si tým potvrdíme, veľa vecí si možno nejakým spôsobom vysvetlíme, ale vždycky je nevyhnutná aj tradícia církvy, ktorá je širšia než svete písmo. Táto tradícia obsahuje... Sveté písmo a sveta tradícia sú rovnocenné, sú na nič neni z nich väčšie ani menšie, ale sveta tradícia je širšia. Sveté písmo je zapísaný kúsok tradície. Sice ten najpodstatnejší, ale predsa len časť. A sveta tradícia obsahuje toho oveľa viacej. To znamená, že neviem, aká bola otázka, presne. Že vlastne, čo povedať tým, ktorí nejakým spôsobom ano. sa znepokojujú nad tým, že hej. nemám všetko zachované a tak ano. ďalej, alebo ti originály, ano. hej. Cirkvi nič nechyba, tak ako v tých rokoch, keď nemala žiadnu knižku, tak je nič nechyba, ale ani teraz jej nič nechyba. Vždycky sa na tom vieme zhodnúť svojim životom. To znamená, trvá to aj 100 rokov niekedy, kým zaujmeme nejaké stanovisko k niečomu, lebo otázky nikdy nie sú ľahké. Napríklad ikonoborectvo trvalo viac než 100 rokov, kým sa jasne odmietlo v cirkvi aj s nemom, aj životom, aj všetkým. Lebo isté roky to bolo také, že no, kto teraz má pravdu. He? Lebo aj jedni mali svoje argumenty, aj druhí mali svoje argumenty a muselo sa ukázať, že to má pravdu a cirkev církev ako celok sa postavila na stranu uctievateľov ikon, hej, že je to u nich v poriadku a bolo to potom zdôvodnené hej, Svetým Janom Damašským a ďalšími a potom aj na sneme potvrdené. Ale nie snem bol ten rozhodujúci, ani nie Jan svetý bol rozhodujúci. Rozhodujúci bol postoj, ako sa k tomu církev definitívne postavila vo svojej všeobecnosti vo svojej tej hlavnej tradícii, vo tom svojom mm. hlavnom prúde, ako sa k tomu postavila a že to v podstate zavrhla a vylúčila zo svojho vnútra. Mm. Tak toto to, to, to bolo podstatné. No a, a tak, tak je to aj s Svätým písmom, že tie odpisy, z ktorých my dneska vychádzame, sú veľmi starobilé. Církev vždy dbala od začiatku, že museli byť veľmi presné hoci obsahujú <coughs> veľmi veľké množstvo rôznych variant textu, sú to varianty malopodstatné, aj nejaké tam prizvuky, pridýchy, poradie slov, nejaké drobné otenky slov a podobne, ale nikdy to nemá nejaký dogmatický význam, hej, tie odlišnosti v jednotlivých rukopisoch, z ktorých my dnes vychádzame a tak sme presvedčení o tom, že to, čo sa nachádzalo v origináloch vieme, aj keď z odpisov, a vieme to z života církvy. Z toho, čo církev verí, z toho, čo církev žije. Je tu ešte jedna vážna otázka, otázka autorstva. Um, myslím si, že je to asi jasné, ale treba sa asi tomu vyjadriť. V, napríklad na mne s listami a poštola Pavla existuje mnoho takých všelijakých možno špekulatívnych teórií či napísal to on, či to on je napísal. Predpokladám, že nejaká taká problematika asi bude aj v súvislosti s listom apoštola Jakuba. Je naozaj Svetý Jakub autorom tohto listu? Určite je. Tých protivrečení je menej než napríklad u listov, u listov, v prípade listov apoštola Jana. Tam vznikla celá teória, že to napísal nejaký prezbyter Uh, pretože presbyter znamená starší alebo starec a on tam seba menuje ako starec. Uh -huh. A slovo presbyter malo uh, rôzny význam v dejinách. Hej. počiatku slovom presbyter boli nazývaní aj apoštoli a biskupy, potom neskôr už len kniazy. Hej, čiže sa to tak trošku menilo a niektorí hovorili, že ten presbyter to nemôže byť apoštol a to musí byť len nejaký kniaz a také všelijaké teórie. Takže tam je to veľmi také E, rozporúplné a, a veľa, veľa, aby veľa, som povedal, takých odmietateľov to má. E, aj boli tie listy považované dlhšie za sporné, hej, tie janové. U Jakuba e, nejaké vážne, vážne dôkazy ani argumenty neexistujú proti autorstvu. Tam je len otázka, že ktorý Jakub. E, Snaď. Hmm. Ale vždycky ide o apoštolov. Hej, čiže buď apoštol Jakub, tento jeruzalemský biskup, ktorý bol, veríme, že naozaj autorom, alebo niektorí hovoria, že to bol jeden z 12 apoštolov Jakub Zebedeov. Čiže jeho brat Ranec? A... Áno. Janov brat. Áno, čiže... áno. Alebo Jakub Alfeov dokonca. Hej. Pretože istý čas v západnej cirkvi nerozlišovali troch Jakubov, ale iba dvoch. A tohto apoštola Jeruzalemského biskupa považovali, že je to Alfejov alebo Zebedejov, alebo takto mali nejako z troch, tri osoby zlučené do dvoch osôb. Mne ešte napadá pri pohľade na ikonu svätého apoštola Jakuba, že má vlastne v rukách, drží veľkú knihu a vlastne mi napadlo, že väčšinou, keď napísali svätí nejaké listy, tak mohli skôr taký zvítok v ruke a má práve Veľkú knihu, kvôli čomu to je? Pretože bol biskup, hej, na tej ikone vidno, mm -hmm. že je biskup a jeho prvorada úloha bola hlásať Evangelium, hej. Čiže predpokladám, že táto kniha je myslená ako Evangelium mm -hmm. Christovo, ktoré on hlásal a list je len jedno krátke vysvetlenie na Evangelium. Mm -hmm. Listy sú v podstate vysvetlením na Evangelium. Nie je to nič, čím by... Evangelium bolo nejako nahradzané, alebo niečo podobné, to sú také skôr výklady, takže tu je toto hlavné teraz v mm -hmm. A v súvislosti s tým ešte napadá, či už v tom čase mali kresťania nejakú zbierku tých listov, ako máme dnes Evangelium, alebo Bibliu, alebo niečo také, alebo no, v rôznych geografických oblastiach mali nejaký jeden kúsok niečoho. Apoštol poštol Pavol píše, že ten list, ktorý som vám poslal, dajte iným a ten, čo majú iní, si prečítajte zase vy v zhromaždení. Takže tá zbierka vznikala postupne. Z počiatku zdá sa, že mali jeden list, každá tá miestna církev. Potom si ich vymieniali a prepisovali, tak už mali dva, potom tri a tak postupne. No a trvalo to nejakých až do 4. 5. storočia, kým sa to ustalilo a kým vznikol definitívne už tak navždy spečatený kanon knih Nového zákona, hej, kde máme tých 27 kníh, tak sa to tvorilo postupne. V apoštolské dobe mali rôzne zo pár kníh každá miestna církev. Mhm. Keď rozprávame o ikone, máme tu podobizing svätého Jakuba. Zachovali sa nám nejaký opis jeho fyzickej tváre, postavy, proste nejak o, tak... So? Okrem tých mozoľov neviem viac. Uh -huh. Viem to, že ešte ako, ako starozákonný človek údajne uh, nosil na to, čo nosia židia, takú akoby kovovú platničku na čele. A uh, uh -huh. na nej zvyknú mať, bude to krabička alebo platnička, na nej majú v tej krabičke buď urivky zo Svetého písma, alebo na tej platničke nejako vyrité, A to uh -huh. nosili v starom zákone uh, hlavne kňazi, alebo aj niektorí ďalší ľudia. Takže žuraj aj, aj on toto nosil. Ale už ako biskup predpokladám, že asi už nie potom. Uh -huh. A neviem aj nejaký aký mal zrásti, bol vysoký, nízky a tak ďalej. Neviem, ne neviem o ňom. Dobre, tak keď Anička nemá už žiadne otázky k tomu úplnému úvodu, tak že by sme mohli prejsť prejď. pomaličky na samotný list. V podstate k prvému veršu sme už sa čiastočne aj dostali v súvislosti s tou diasporou a tými, tými 12 kmeňmi, ale predsa asi, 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 ešte určite k tomu niečo môj povedať, tak ten prvý verš znie Jakub, služobník Boha a hospodina Isusa Krista, pozdravuje 12 kmeňov v diaspore. Čo vieme povedať o tomto verši? Uh -huh. Tu tam ešte dva také dôležité momenty na služobník hospodina. Toto slovo služobník, to znamená cirkevnoslovanský rap sluha, niektorí ako keby až mu zazlievajú, že prečo keď sám píše o kresťanstve ako o zákone slobody, zrazu hovorí o rabstve, ako uh -huh. o sluhovi a povedzme, že o Božom keď vieme, že aj Kristus hovorí, nechcem, aby ste boli otroci, ktorí nevedia, čo robí ich hospodin, tak vysvetľuje sa to tak, že Boh nám síce dal tú česť, že sme Božie deti a dokonca Boží priatelia, ale to Boh nám túto česť dal. Ale my by sme stále mali s pokorou skromne vyznavať, že sme Boží služobníci a pritom, ako hodnotíme sami seba, nestrieľať príliš vysoko. Čiže aj On takto radšej použil taký veľmi skromný termín, a čo je úplne podstatné, ako to sväty odcovia vysvetľujú, že je niečo úplne iné byť otrokom človeka, otrokom ľudí a byť služobníkom Boha. Byť otrokom ľudí, to Apoštol Pavol hovorí, že ak môžete, tak buďte slobodní a nebuďte otrokmi ľudí, lebo ste boli draho vykúpení. Čiže nestávajte sa naspäť otrokmi ľudí. A ak môžete, aj tí, čo boli ako otroci, sa oslobodiť, tak, tak to využite a buďte slobodní. To je, čo sa týka vzťahu k ľuďom. Tam treba robiť všetko preto, aby sme jedným druhým neboli otrokmi. Mm -hmm ale vo vzťahu k Bohu svetí Otcovia hovoria, to je česť. Je to niečo celkom iné, lebo keď my budeme niekomu otrokom z ľudí, tak on nám bude vládnuť. On nás bude manipulovať, on nás bude vlastniť a bude s nami robiť, čo chce. Ale Boh nás nikdy nebude ani na silu do ničoho nutiť, ani ponižovať nás nebude, ani nič podobné. Ale byť u Boha otrokom alebo služobníkom je naopak podsta. Mm -hmm. A e, mňa tu zaujalo to, spojenie, že služobník Boha a hospodina Isusa Christa. Chcel tým niečo zdôrazniť, svätý Jakub, že e, Isus Christos je ozajstným Bohom, lebo e, to bol veľký problém aj vlastne v, v tedajšom Izraeli. Myslel tým toto? Na to je veľa výkladov. Hej. Niektorí hneď povedia, že Boha mal na mysli Oca a Syna. Hej. Uh -huh. Ako keby, že mal tam spomínať i jedného, i druhého. Zase iní samozrejme hovoria, že uh, mal na mysli toho istého Isusa Krista, ktorý je aj Bohom, aj, aj Hospodinom. Uh, my s tým máme nejaký problém, pretože jedno i druhé je pravda. Hej, pre nás uh, Isus Kristus je Boh tak ako Boh Otec. Hej. Takže, či to mm -hmm. tak vysvetlíme, alebo tak stále, stále veríme v Božstvo mm -hmm. Isusa Krista. No a tam, ešte je tam potom ten pozdrav hej v preklade. Tak ten pozdrav je starý kresťanský pozdrav, ktorý vyjadruje želanie kresťanskej, želanie duchovnej Božej radosti, ktorú tomu pozdravovanému prajeme hej, pri tom uh, pozdrave. Aj v grečtine tak to znie? Uh, tak uh, v grečtine môžeme. V zvykenej slovančine to je práve to, hej, radovatý si, ale aj staré A ešte jedna podotázka k tomu. hej, Herin, hej ako áno, hm? radovatý si. A toto bol všeobecný pozdrav, alebo nejaký pozdrav zvyklý medzi kresťanmi? Uh, bol to pozdrav zvyklý medzi kresťanmi aj medzi Židmi. Hej, uh -huh. raduj sia. Hej, ja, uh -huh. a chere. Takže tam a to bolo používané v starom zákone. Uh -huh. A tak to prešlo plynule do nového, kde tomu bol daný ešte hlbší význam. Uh -huh. Uh -huh. Ďalej by sme sa teda od pozdravu posunuli ďalej. a V ďalšej časti svojho listu sa teda venuje viere a múdrosti a hneď začína veľmi peknými slovami o viere v súvislosti s vytrvalosťou čo by sme si teda mohli vysvetliť, ako to súvisí. A teda píše sa tu, bratia moji, pokladajte to za radosť, keď prídu na vás rozličné skúšky, veď viete, že ak sa vaša viera osvedčí, vedie to k vytrvalosti. Uh -huh. Ako tomuto chápať? Ako viera súvisí s vytrvalosťou? Uh -huh. uh, tie skúšky, ktoré on tam uh, spomína, uh, tak uh, uh, treba chápať. V takom zmysle, keď to veľmi, veľmi zjednoduším, tak hlavne svetý Maxim Vyznavač sa zaoberal otázkou, že aké všelijaké druhy pokušenia existujú. No a v prvom rade sa tie pokušenia a skúšky delia na dve skupiny, na vonkajšie a vnútorné. Vonkajšie to je napríklad hlad, prenasledovanie, vojna a podobne. A vnútorné to sú naše pokušenia na hriech, naša naklonosť k hriechu a všelijaké myšlienky a podobne. Tu nám má Jakub na mysli vonkajšie, samozrejme. Určite nekázal kresťanom, radujte sa, keď máte pokušenie ukradnúť dačohy. To by ne, nemohlo byť. Ale on má na mysli tie vonkajšie, to znamená, keď príde na vás nejaký hladomor, alebo vojna, alebo neviem čo, tak sa na všetko radujte. Sú to také slova tiež veľmi šokujúce, uh, ale úplne v súlade s evaneliom. Uh, to znamená, že... My by sme mali na všetko vonkajšie pozerať ako na Božiu voľu. Všetko, čo sa okolo nás deje, okolo, nie v nás, ale okolo nás, je to najlepšie pre naše spasenie. Boh, keď to dovolil, tak to je dobre pre nás. Všetko závisí len od toho, ako sa my k týmto vonkajším skúškam postavíme. No a poštol Jakub nabada, aby sme nereptali, aby sme nezúfali, ale aby sme sa k tomu postavili s vierou a s radosťou. Pretože ak bude naša viera neochvejná, ak nás tie skúšky nezlomia a neprestaneme v Bohu, Bohu veriť, ale a nebudeme teraz urazení ani sklamaní, ale budeme ďalej Bohu dôverovať, že sa ona stará, tak to spôsobí, že sa staneme, keď sa osvedčíme vo viere, staneme sa vytrvalými. No a zase, keď budeme vytrvalými, tak to zase vedie k dokonalosti, hej, hovorí. No a to znamená, že je to niečo, čo nás buduje, čo nás robí silnejšími, lepšími. Ako ľudia hovoria, čo ma nezabije, to ma posilní. Hej, takže aj Apoštol Jakub len trochu inými slovami hovorí, že tie vonkajšie skúšky pri správnom našom rozpoložení nás nám môžu len pomôcť a posunúť nás dopredu a urobiť z nás silnejších ľudí. No lebo aj tak sa vraví na nie, že ča, ča, ťažké časy rodia hrdinou. Že keď prídu tie skúšky ťažké obdobia, tak vtedy sa môže budovať v niečom, keď nám je dobre ťažko. Ano, si všimneme nejaké svoje slabosti. Alebo tak. sa hovorí, na že... Pričísku, na, aj, komu, to, na to je veľa prísloví, že komu je Komu je ťažko, ten číta knihy, komu je ľahko, počúva pesničky. Hej, čiže... A to je pravda. Alebo veľa ľudí hovorí, že najkrajšie taký umelcov, najkrajšie piesne, najkrajšie basne napísali, keď im bolo ťažko. Keď už im bolo ľahko, už ich to nejako sa im nechcelo otvoriť. No, no a ako teraz človek, ako má sa nastaviť, alebo ako má dospieť? proste som čoho k tomu, aby z rôzne zložité životné okolnosti bral s radosťou. Veď to je v podstate každodenný problém nás všetkých, no všetci máme nejaké ťažkosti. Asi málo, kto to bereme naozaj s radosťou a s tou vierou, e, chápajúc to, že proste je to, je, to, je to, nám to môže pomôcť v spase. Tieto odcovia hovoria, že na konci života budeme ďakovať za všetky ťažké dni, nie za ľahké. Ľahké to je skôr častokrát sprevádza úpadok a to bude skôr na hambu nám. Ale ťažké dni nás posunú niekedy za dva dni toľko, ako za priľahké sa 20 rokov neurobíme. Ja sa spredním, ale mňa teraz napadol veľmi ano. môj obľúbený verš z liturgie preždou darov. Si sí už či slezami radosti upožnúť. Áno, prekrásne. Hej. hej. práve asi v tejto, ano, určite v tejto ano, súvislosti. Ano, hej. No, čiže v prvom rade treba tomu správne chápať, ako to je. Jednoducho, že Boh, keď na nás to dopustil, tak vie, čo robí. A niekedy sa tak ľudovo hovorí, že Boh má všetko pod kontrolou, kľudne chod spať. Takže nejako sa nestresovať, nestarostiť, aj keď vidíme, že sa všetko nejako mraky zhusťujú nad nami, hej sa toho... Netreba zľaknúť, ale treba neustále Bohu dôverovať. No a nakoniec veľmi dôležitú myšlienku svetí otcovia hovoria, že naučme sa za všetko Bohu ďakovať. Čiže čokoľvek príde, vynáda nám niekto, narobí nám nejaké starosti, neprímnosti, urazi nás, problémy máme nejaké, treba sa prinútiť hovoriť, sláva tebi Bože za to, že sa mi to stalo. Ďakujem ti, Bože, že ma ten človek vynádal mi teraz. Hej. A aj keď vôbec nemáme na to chuť sa k tomu prinútiť, postupne si na to duša zvykne, srdce sa si na to navykne a zrazu, ak sa tak my posnažíme, tak nám Boh vtedy môže podarovať ten pocit radosti z pokušenia a zo skúšky, pretože to je vec, ktorá a len tak sama z nás nevznikne. To je niečo, čo prevyšuje bežnú ľudskú prirodzenosť, radovať sa z hladu. To, to nie je ľudské prirodzené. A, a to už je niečo, niečo vyššie, niečo duchovné, niečo božské. A to, to môže byť len, že nám to Boh podaruje. Je to my nevyrobíme v sebe. Ale cesta k tomu vedie, že, že ďakovať. Oslavovať Boha a ďakovať uh, slovami aspoň a, a, a spokúsiť sa aj, aj ako úprimne to myslieť a, a príde potom aj ten boží dar, že naozaj spontánna radosť z spúšením. Prvý krok je asi taký, že, že tomu uveriť a potom sa to, o to snažiť, ale najprv musí človek to prijať, že nie, oj som hej, ale áno, áno, <laughs> že áno, áno. nezmyslí hovorí, ja. ale nejako to prijať, že fakt ja. to takto je. Povedal si radovať sa slovami a ako sa radovať skutkom? Uh, nerozumiem otázke. Že uh, aspoň slovami, teda, pardon, radovať, ďakovať. Uh, podľa si že ďakovať aspoň slovami a ako ďakovať, tak nejak úplne, že celý sa do toho zapojiť. No, preto aspoň slovami, lebo uh, väčšina z nás asi, asi to nebude cítiť ako radosť, keď, uh, keď máš problémy. A to je, je vôbec normálne? Akože... Keď máš problémy, pociťovať radosť. Hej, uh -huh. ale v zmysle duchovnom. Čiže v zmysle ľudskom je to, je to akoby až neprirodzené, ale život v Bohu nás dvíha vyššie od týchto prírodných zákonov. To, čo je v prírode neprirodzené, u Boha môže byť prirodzené. Takže preto najprv slovami, keďže my sme veľakrát maloduchovní alebo neduchovní ľudia, a nedokážeme sa radovať z toho, z čoho by sme sa mali radovať. Ale keď to aspoň slovami povieme tu vďaku Bohu, tak postupne prídu, príde aj, aj to, aby sme to takto cítili a aby sme to takto prežívali ako radosť. Uh -huh, uh -huh. Mňa ešte jedna otázka v súvislosti s týmto veršom napadla. Um, rozprávali sme práve o tom, hej, že Boh má všetko pod kontrolou, aby sme príliš sa nestarostili zaznamenávam poslednú dobu, posledný možno rok, dva, tri, takú zvýšenú obavu ľudí o všelijaké také udalosti konca sveta a podobných záležitostí. E, vieme, že proste žijeme poslednú dobu, hej, proste o tom hovorí aj svätý Jan, ale ako je to s tými, či apokaliptickými apokalyptickými myšlienkami, citátmi, filmami? E, predstavami a tak ďalej. Ako, ako s tým, lebo veľa ľudí to dosť prežíva a by som povedal, že dosť tak rieši. Ľudia považujú za problém to, čo problém takmer vôbec nie je. Myslím si, že väčšina ľudí na Slovensku a tak nemá reálne problémy. Takmer nikto nezomieral v hladu na Slovensku a, a s Božou pomocou si som presvedčený o tom, že ak by pýtal Boha o pomoc a tak ďalej, že sa dá všetká situácia poriešiť a zvládnuť a prežiť. A to, čo je apokalyptické v našej dobe, je niečo celkom iné a to je, že sa takmer úplne vytráca čistota duše a tela, že sa vytráca akákoľvek morálka, už nehovoriac o duchovnosti, že namiesto aspoň prirodzených vecí sa propagujú veci protiprirodzené a veci, ktoré môžu nám dokaličiť ľudí úplne. A že, nie, že je málo lásky, čo sa prejavuje v tom, že 40 detí sa rodí mimo manželstva napríklad. A to znamená, že ľudia, ktorí ich splodili, tých málo čo vôbec splodia, ich ešte aj splodili bez toho, aby im vytvorili, aby na seba zobrali nejaké predsa vzatie trvalého spoločenstva, rodiny a domova pre tie deti, aby im vytvorili niečo naozaj po každej stránke stabilné. A k tomu je treba to aj deklarovať, je treba to aj, aj vyznať, aj povedať, že áno, chceme byť spolu do smrti a navždy. Hej, to, to, nie sú papiere, jak sa hovorí, na čo my papiere, to nikto o papieroch nerozpráva. A to je, to je svedectvo to je, to, je, to je zámer to je úmysel, to je, to je idea, to je cieľ My hovoríme o, o ľudskej o dobrej nejakej vôli ktorú, ktorú tí ľudia chcú že áno, chceme žiť spolu a chceme žiť navždy a chceme byť rodičmi našim deťom a, a tak ďalej to, to žiadne papiere nie sú to sú veľmi sveté a dôležité veci o, o ktoré by sme sa mali usilovať No a to, že sa ľudia rozchádzajú a rozvádzajú a všetko možné, zase svedčí o tom, že lásky nie. A toto sú veci, aj Hristos hovoril, to, že sú vojny a počujete o vojnách a nepokojoch, toto nie je koniec. Aj Hristos hovoril. A koniec je, keď ochladne láska a koniec je, keď vám ukážu, že nie tu je Isus Hristos, Boh, ale tam iný a vy pôjdete za tým iným. Uh, toto sú, a toto sa dneska deje, toto sú apokalyptické veci, naozaj zlé a naozaj nebezpečné, uh, ktoré majú nás znepokojovať, uh, ktoré naozaj môžu nás ohroziť. A Kristus hovorí sa, nebojte tých, čo vám môžu zamordovať telo, ale bojte sa tých, čo vám s telom aj dušu zamordujú. Hey, a toto sa, sa, deje dneska, že i telo kaličia, aj, aj dušu kaličia, hey, uh, a, a je veľmi málo ľudí, ktorí ešte dokážu nejakým spôsobom tomu vzdorovať, ako vidíme. Ej, už aj tí najsilnejší pomaly padajú. A, a, a vidieť normálnu rodinu, že, že, že obaja rodičia a s deťmi idú do chrámu Boha oslaviť, je obrovská zriedkavosť. Mm -hmm. a, takže to, toto, je, toto sú hrozné veci. No a čo sa týka uh, konca sveta, tak niž lepšie než koniec sveta nemôže existovať. A to je tá zvratenosť, že ľudia sa boja konca sveta. To teda sa netá bať konca sveta, bať sa treba toho, čo my teraz žijeme. To, čo je všade okolo nás, toto je strach zbudzujúce a strašné. Toto je strašné. A to, že príde Isus Hristos všetko uzdraviť, všetko obnoviť, všetko dať, urobiť zo zeme zase raj, čo tu je na batie. Hej, tu, tu nie sa čoho bať, že bude koniec sveta. To je vykúpenie z toho všetkého. Čiže ľudia sa boja toho, čo by sa mali radovať, radujú sa z toho, čo by sa mali z toho bať a, a všetko je to taká jednoducho uh, nejak to... hovoril uh, Dimitri Smirnov uh, o niektorých ľuďoch, že je to bezhraničná hlúposť hm. uh, nás ľudí, ktorí, hm. ktorí takto vnímame veci úplne zvratene. Ja, ale nič nové na svete, ako hovoril Šalamún, keď sa Isus Hristos narodil, tak sa celý Jeruzalém predesil. Čiže e, sa im narodil spasiteľ, mesiaž, oni sa predesili, ako keby ja neviem, z mora nejaký drak vyletel a išiel ich zožrať všetkých. Hej. No a takisto aj, aj teraz e, sa ľudia boja e, spasiteľa a vôbec týchto vecí krásnych, čo, čo očakávajú Zemeguľu pre spasených ľudí. Čiže v podstate stále sa asi opakuje to isté. Je, určite. Mhm. No, ďakujem veľmi pekne, veľmi vážne slova na záver dnešnej časti dnešného podcastu. V podstate sme skončili tretím veršom, ale verím, že keď Boh dá, tak určite sa ešte dostaneme k ďalším, lebo... To so sú veľmi vážne veci. Rozumieť sa svetému písmu je doslova povinnosť každého kresťana, každého človeka, pretože to sú spasiteľné slova, ktoré sú chlebom pre našu dušu. Takže ja ti veľmi pekne ďakujem za to. No slávu Božu. A ďakujeme ešte raz. A teraz by som dal priestor divackým otázkam a pozdravom. Sláva Isusu Christu. Sláva na mm. Bohu týchto otázok, ako, ako si spomínal, nie je až tak veľa, ale každopádne teda spomeniem aspoň tie, ktoré nám prišli. Prvá otázka je, čo aké miesto sa vám v liste Apoštola Jakuba najviac páčilo? Už som spomínal, hej, vlastne tá myšlienka, že viera bez skutkov je mŕtva a strašne sa mi páči, keď niekto uh, uh, svoju vieru keď, keď, keď jeho vieru v Boha je vidno v jeho živote. Tu nič krajšie nemôže existovať, hej, než, než praktický kresťan. Hej, nie v rečiach a, v, a, a ja, ja nebudem nikomu o tom rozprávať a to je moja intimná záležitosť a, a nikoho do toho nič a tebe do toho nič a, a podobné veci, to, to sú strašné veci. Hej. A je oveľa krajšie vidieť človeka, ktorý má vieru, by sa za ňu vyznajú a hlavne svojim životom dokáže. Hej, to je naj, najkrajšie, čo možno. Ďakujem pekne. Máme tu taký souvisiacu, takúto súvisiacu otázku. Aký výrok z listu a poštova Jakuba je najzaujímavejší? Zase... A ako... Už <laughs> bolo zodpovedané. V princípe je to bolo zodpovedané, si myslím. Možno nejaký takýto špecifický. Nejaký ďalší, hej, ako... Uh... Ne, neobyčajný, alebo najzajímavejší, tak to asi... Smeruje k niečomu takému neobyčajnému. Alebo... Neobyčajný, dobre. Tak ak neobyčajný, tak že ja, náš jazyk. A, a, je kolobeh kolobech rozpaľovaný peklom. Ja Hovorí apoštol Jakub, hej, čiže je to nejaký akoby doslova proste, živel, a, ktorý, ktorý sa samotným peklom je rozpaľovaný a, k tomu, aby aby, aby podpalil celý les a, a zhorel a strom a zhorel celý les. Hej, tak to hovorí apoštol Jakub, čiže a, jazyk je, naj, je maličký út v tele, ktorý dokáže narobiť naj, najstrašnejšie zlo, a, pretože z a, rôznych slov vznikajú častokrát aj vojny, aj, aj rozvody, aj, aj všetko možné, všetko je na začiatku v, v myšlienkach, potom v slovách a až potom v skutkoch. Čiže toto je taký aj strašný výrok, aj, aj, aj veľmi pravdivý. Myslím, že aj z lekárskeho hľadiska je jazyk najsilnejší, sval v tele, je to tak? Myslím, že čelosť. Čelosť, nie. Máme tu otáz otázku od Anonima. Tie kúzacie svaly, hej, Čo stlačajú čelosť. Tie zvyknú byť. Ale viem, že niečo naj je s jazykom. Nie viem, či najvytrvalejší, alebo to niečo neviem, také sa mi neviem. Dá. Neviem. Ale nie som si istý. Aj, aj. A máme tu otázku od Anonima, ktorý teraz si priamo želal nebyť menovaný. <laughs> A tento sa pýta, že ako bol povolaný svätý Apoštol Jakub ako Apoštol alebo zápoštola. Apoštola? Mhm. Uh, už sme v podstate o tom hovorili. Uh, nie je tak ako napríklad u apoštola Andreja, u apoštola Petra, u apoštola Natanaela, u uh, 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 Filipa a tak ďalej. U niektorých je doslova opísaný ten celý proces, ako oni boli povolaní, čo im Kristus povedal, čo oni na to odpovedali, kde potom išli a podobne. U Apoštule Jakuba, ja neviem presne, ako sa to udialo. Ne, nepamätám si nič také, že som sa stretol s nejakým opisom presne, že čo, to komu tam povedal. Jednoducho, mm -hmm. uh, uveril po vzkriesení uh, Hristovom uh, v to, že Christos je Boh a Hristos sa mu po vzkriesení osobne zjavil. Myslím si, že toto by mohlo byť takým Váde. povolaním naozaj osobným, že uh, tým ho vlastne už priznal za jedného z najveriacejších ľudí a najbližších k sebe, lebo po skresení sa zjavoval naozaj veriacim a najbližším ľuďom. Hej, najprv Bohrodičke, potom 12. apoštolom, 70. apoštolom mhm. a viac ako 500 bratom. Hej, to boli naozaj takéto gro církvy. Hej, vtedy. Poznáme ešte tzv. To, proto evangelium Jakubovo, je to, je to ako keby pripisované teda tomuto Jakubovi alebo inému, a nie je tam niečo o jeho povolaní alebo o ňom samotnom. E, toto evangelium nenapísal apoštol Jakub, nemá s ním nič spoločné. Mm, dobre. E, Využíva možno len mena Jakubovho? Aj, ako apokryf, to mm. zvyčajne bývalo. Ale tohto Jakuba ako keby? meno využíva? Mm, neviem, ale nemá s tým a pošlo Jakub nič spoločné. Uh -huh. Dobre, máme tu pozdrav od Evky Kišikovej, ktorá nám píše Srdečne pozdravujem všetkých a ďakujem za pomoc pri chápaní svetého písma Nového zákona. Ďakujem aj ja za pozdrav a pekné slova. No, máme, máme, tu takisto pozdrav od Gabriely Huskovej. Sláva Isusu Christu, vďaka vám, Vďaka vám za zaujímavý poučný rozhovor. Pozdravujem vás z PCO Trebišov. Ďakujeme za pozbudenie. Ďakujeme pekne. No takisto máme tu pozdrav od Marie Pekalovej, sláva Isusu Christu, pozdravľajú zo Snina. Pozdravľame. Pozdravujeme. Pozdravujeme. Takisto nám tu píše naša pravidelná sledovateľka Nadežda. Pozdravujem vás všetkých. Toto nám rozprával i otec Michal Džugan. Ďakujeme za každé múdre slovo. Myslím, hovorí asi o živote a poštole Jakuba. Pozdravujeme ťa, Maťka. No, takisto máme tu pozdrav pre otca Števa od uh, Valíky, myslím, sa volá táto naša sledovateľka a takisto ešte nám píše Darina Chorvatovičová, ktorá nás srdečne všetkých pozdravuje. Ďakujeme. Ďakujeme pekne. A týmto je tento zoznam ukončený. Ďakujeme veľmi pekne všetkým našim sledovateľom za ich podnetné príspevky, za ich pozdravy. Veľmi si to vážime, že tvoríme takéto jedno spoločenstvo. Máme tu našu tradičnú rubriku obľúbeného výroku zo Svetého písma. Nemusí to byť z listu Jakubovho, odneďme dneska už hovorili mnoho, ale čo ťa tak zaujalo, možno že aj z textov, nielen zo Svetého písma za posledné dni? Uh, za posledné dni, keďže sme uh, teraz mali siatok blahovištenia uh, dneska, uh, takže ma zaujalo, uh, zaujala taká myšlienka, skôr svetohodcovská, že keď Boh povedal anielom, že sa vteli, že sa stane človekom a že to bude cez Pannu, cez Bohorodičku, cez Mariu. A to hovoril ešte pred všetkým, ešte pred stvorením sveta, aj keď hovoril anielom, že, že takto chce stvoriť ľudí a že sa stať jedným z nich a tak ďalej. že Vtedy Satan pozavi, pozavidel, lebo on ako keby možno si myslel, že no tak my sme to tí najväčší. Prečo, prečo Boh sa nestane mm Hej. -hmm. Ale, ale zrazu nejakých ľudí ide tvoriť a stane sa jedným z nich. A že, že vtedy Satan pozavidel ľuďom, spíšnel, prestal ako keby veriť Bohu, odpadol od neho odvtedy už s ním nechcel nič mať, chcel byť na miesto neho, sedieť na jeho trone a vtedy bol vyhnaný potom z neba, ako mm -hmm. satan. Že tá myšlienka, že, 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 uh, že zostupí proste svetý duch na, na Mariu a že ona počne a, a porodí Božieho syna, bola, bola tou chvíľou, kedy satan padol a sa stal satanom, že to nemohol prežiť. Tak, taká zvláštna myšlienka, to som nikdy ešte ne, nepočul. Mm -hmm. Hej, že, že to je niečo, čo Satan najviac zo všetkého nemohol prežiť. To znamená, mm -hmm. že to svedčí o... o že to, to, to je najpodstatnejšie, čo sa stalo v dejinách ľudstva. Mm -hmm. prečo, prečo sme vlastne my ľudia boli stvorení? My ľudia sme boli stvorení na to, aby Boh sa stal jedným z nás, aby sme boli my v ňom a on v nás. Mm -hmm. To je cieľ zmysel nášho života, našej existencie, nášho stvorenia, e, že Boh príde medzi nás. Čo sa stalo pri blahovištení. No, no. Takže to, toto ma tak zaujalo najviac. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem ešte raz ti za veľmi plodnú diskusiu, veľmi zaujímavé fakty, dôležité z listu Svätého Jakuba. Ďakujem aj Aničke, spolumoderátorke, no, za pomoc. Ďakujem aj našim technikom. No a chcel by som nám všetkým ešte povedať o dôležitých udalostiach, ktoré nás čakajú v najbližšom čase. Zajtra je Lazarová sobota. Budeme čítať známe Lazarovo Evanielium, kde Isus Kristus skriesil svätého Lazara a ukázal svoju moc ako, ako Boh potom budeme Isusa Krista sprevádzať do Jeruzalema, kedy pokorne na osliadku príde, aby nám ukázal v podstate najdôležitejšiu cnosť, alebo jednu z najdôležitejších kristianských cností, ktorá je veľmi podstatná, a to je pokora, príde do Jeruzalema, aby za nás trpela. Tieto všetky utrpenia, ktoré za nás Hospod e, Boh Isus Hristos prežil, budeme prežívať počas celého budúceho týždňa a daj Bože, aby sme sa dožili aj nedeľe páschy a videli aj jeho vzkresenie a boli, boli pri tom. Tak nech Boh nám všetkým pomáha. Ďakujem ešte raz všetkým. No a prajem nám všetkým veľa síl do toho posledného boja e, so samým sebou, aby sme s Božou pomocou, s pokaním e, očistení pristúpili ku e, dňu páschy. Takže pekný večer všetkým. Pekný večer. Pekný večer. Naprawdę podobnie. Żyłam a ja wszystkim. Piękny wieczór. Dziękujemy.